až 1612 dal Peter Révaj a jeho žena Anna Forgáčová z Gímeša vystaviť renesančný kaštýr. Zase ďalšie ráno, nechce sa mi vstať. Jedna silná káva napraví mi tlak. A tu je uzlík, tak sa môžem prekúpiť. Áno. Katka, si blízko stromu. Jej, tu taká strana veľká. Akože, že pozor. Nie. Nie tu strom. Bronka, pozor, si blízko stromu. A ja som za Bronkou. Ja. Ahoj. Ahoj. A počkaj, tak ideme dobré? Ja neviem. Jej! Aha, Broňa. Au! Čo? Pozor, Hanka, blíži sa k stromu. Aj Zuzka sa blíži k stromu. Ja idem za vami. Idem správne. Vidíš. Ja tu mám koniec. Živko, ja tu mám koniec. Áno, Bronka je na konci. Ja idem za vami. Ja potom tiež. No. Ja tu mám. Za keľu. Dojdeš ma. Kde mám teraz ísť? Môžeme aj takto previesť? Jasné. Pozor, Zuzka, si blízko stromu. Cieľ!
A to som ja. Ja tam spadnąć! Jesi! Katka? Ja ją mam! To widział. Ako za to vypíja? Nachodíš sa ešte, nazáražaš cez Habraň po zbojníckej ceste. Dva medvedne strážia horu, vyspevujú pod večeru. Hajaj, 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 slnečko z líp zbiera peľnachový. Hajaj, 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 od rieky cez smreky noc nadchodí. Prišli pyšní dva grófy bieli a pokloniť sa dieťatku chceli. A ty spíš, a ty spíš, a ty tu spíš. Chceli len vedieť, či si zdravý a zavinčovať Janičkovi. Ideme do potoka. Spíš, a ty tu spíš, a ty spíš. Nespí, zbojníčku, nespí, po celý život prespíš. Vlievať môžeš aj v putách, keď švihne panská knuta. Keď na háku odvisneš, za rebro za posledné, skrupneš si, oj podriemeš, pokým ťa krátko sekne. A ty tu spíš, a ty tu spíš, a ty spíš, a ty tu spíš. Slnečko sa skláňa nad borinou. Hajaj, hajaj, buvintaj. Nachodíš sa ešte